Ale samozrejme, veľmi srdečne vítam dvoch ľudí, ktorí nám budú predstavovať výtvarné dielo, kurátorku Kolárikovú. Ja by som poprosil, aby si sa ujala slova, lebo to, čo teraz bude nasledovať, bude veľmi múdre. Neviem, či bude veľmi múdre, ale som rada, že vám prichádzame teda spoza kopca ako Kremničania sa predstaviť, alebo ja nie, ako vlastne tvorbu akademického maliara Viliama Pirchalu. Preto, keďže na úvod slovo združení majú prednosť, tak skôr ja naopak upozorňujem na výtvarníka, pretože on sa príde sem intimne do tohto priestoru vlastne predstaviť, odhaliť. Pod názvom Marginálie sme si pripravili pre vás výber z výtvarnej tvorby, ktorá predstavuje časové obdobie približne 10 rokov, ale predovšetkým posledné tvorivé obdobie, čiže aktuálne, súčasné. Pretože pre výtvarníka je to v podstate výzva, aby pre plánovanú výstavu niečo aktuálne vytvoril. Takže, Viliam Pirchala žije a tvorí v Hornej Vsi, v náručí Kremnických vrchov. Aj keď pochádza zo Spiša, presnejšie z Veľkej pri Poprade, alebo Veľkej, ktorá je súčasťou Popradu, jeho cesty ho priviedli do Kremnice v roku 68, aby sa vlastne vzdelával na strednej umelecko-priemyselnej škole. Absolvoval odbor umelecký kováč. Tvorivosť, ktorú mal podnietenú pedagógoch tejto školy, mohol ďalej rozvíjať, a teda chcel predovšetkým, na Vysokej škole výtvarných umení, kde pokračoval štúdiu na krajinárskej a figurálnej malbe u profesora Želivského. Je absolventom v rokoch 1972 až 78. Čiže rodák spod Tatier, ktorý tam prichádza, už vlastne so svojím programom začína rozvíjať svoj talent a sústreduje svoju pozornosť zasa na krajinu inú, Dolňacku. Tá Dolňacka ho aj priláka, pretože už z Kremnice si vlastne privádza svoju lásku a usadzuje sa spolu po skončení vysokej školy v Galante. Čiže Dolňacka krajina oproti vysokohorským našim, teda Tatranským kopcom, je druhým zaujímavým priestorom pre vnímanie výtvarníka a zastavením, dá sa povedať, dlhodobejším rodinným so zázemím. Potom vzniká opäť obdobie, kedy sa navracia do Kremnice. Kremnica, ktorá mu bola blízka počas tých stredoškolských rokov, ale opäť mu ponúka azyl a miesto pedagoga, tentokrát vlastne medzi známymi tvárami pedagogov, medzi ktorých sa vlastne sám začlení a začína sa rozdávať ako pedagog zasa študentom. Čiže spomienka na staré časy, ale zároveň posunutá o vedomosti, zručnosti, vzdelanie a myslím si, že stále počerpnutý talent. Jeho remeselná zručnosť, práca s viacerými materiálmi, technické a technologické poznatky mnohých výtvarných techník umožňujú práve maliarovi Pirchalovi rozmanité tvorivé vyjadrenie. Divadelné vnímanie priestoru a objektov prenáša do tém svojho výtvarného záujmu. Príbehom maliarovej imaginácie vlastne dominuje človek, človeka, ktorého osádza do krajiny, spája s krajinou, ale aj vyberá z krajiny, aby ich obidvoch viac preskúmal vnútorne, ale aj vonku, aby z nich vytiahol ducha, ja si myslím, a dušu, ktorú je cítiť práve aj v jeho tvorbe, v jeho obrázkoch. Prostredníctvom túžob, citov a pocitov sa divákovi prihovára postava, hlava, muž, žena, dieťa, ich vzájomný vzťah
často dopovedaný prostredníctvom symbolov zo zvykoslovia, mytológie, architektúry, hudby, výtvarného umenia alebo animálnej ríše. Z autorovej načrtnutej, rozpracovanej, ale aj dokončenej tvorby vyžaruje radosť, hravosť, láska a ponúka nám svoj otvorený vzťah k životu a kráse. Marginálie. Opäť sa vrátim k tomu názvu. Autor siahol po skicári, po náčrtníkoch, po neustálých papírikoch, ktoré so sebou nosí, aby zaznamenal myšlienku, moment, niečo, čo ho zaujme, niečo, čo rýchlo potrebuje zaznamenať a nedá sa vždy udržať v hlave. Je to danosť práve, alebo teda talent daný výtvarníkovi, aby hneď reagoval. Sú to predovšetkým záznamy, z ktorých čerpá potom v ďalšej svojej tvorbe. Neustále je dobré sa k tomu vrácať, ale takisto inšpirácia pre rozvoj ďalší. Preto aj sme pristúpili k tomuto názvu, aby sme vám vlastne vytiahli z tohto archívu alebo z tejto kartotéky pár samostatných prác, ktoré sú adjustované vlastne najmä teda v tých veľkých formátoch, ale potom pokračujú ešte na jednej stene. Ale zároveň v tých ďalších, teda na tých ďalších stenách ponikli už hotové práce alebo hotové výsledky ako výsledok vlastne tvorivého procesu, ktorý v podstate prebieha až do ukončenia diela. U výtvarníka je to vždy zložitejšie pre to, kedy nastane ten moment ukončenia. A ako poznám Williama, je to návrat aj k starším prácam neustále. Neustále hodnotí, premýšľa, vracia sa, neustále urobí ešte nejaký zásah aj na starších veciach. Preto aj táto výstava hovorí o výbere, ale zároveň aj paralelách. Takže ja si dovolím ešte pripomenúť nejaké fakty o tvorbe a to, že prostredníctvom kolektívnych a samozrejme samostatných výstav prezentoval svoje práce doma i v zahraničí. Viacerí zberatelia alebo priatelia majú jeho výtvarné diela doma, kde ich môže tešiť. Jeho uvažovanie, jeho farebnosť, jeho tvorivosť. Takisto sme radi, že môžeme v podstate pripomenúť, že sa zúčastnil viacerých maliarských sympózií a v minulosti teda zdobia jeho výtvarné návrhy aj viaceré interiérové alebo exteriérové objekty architektúry. Takže my ďakujeme ešte raz veľmi pekne, že sme dostali toto pozvanie vystavovať aj v súkromnej galérii Jožka Klementa vo Zvolene. Tým pádom je to pre nás, teda presnejšie pre autora Williama Pirchalu, premiéra, pretože ako som pozerala do archívu, tak vo Zvolene ešte nikdy nevystavoval. Podarilo sa to akurát v susednej Banskej Bystrici, kde sa zúčastňoval v minulosti viacerých ročníkov bienále grafiky, drevorezu a drevoritu. Lebo okrem toho, že tu vidíme kresby a malby, tak samozrejme venuje sa aj grafike a tým drevoritom veľmi rád a skôr tak výnimočne z príležitosti hlavne vianočných PF-iek, čo si celé roky už nenecháva ujsť tú chuť alebo tú prípravu v podstate celoročnú, kedy vlastne sa chystá jeho drievko a hrydla naostruje priebežne, aby vlastne celý rok spracovával motív, ktorý zozbieral, či už textový, alebo vlastne figurálny, krajinný, ktorý vzniká v jeho hlave a kompozície, ktoré vlastne prenáša potom na toto drievko a vyrýva. S láskou ich tlačí a rozdáva priateľom, posiela poštou, takže patrí už medzi, myslím si, že v podstate takých stálych očakávajúcich ľudí, ktorí teda majú radi jeho tvorbu a sú v očakávaní teda, že dostanú jeho poštu zvyšovaným do roku. Tak, aby som to upresnila. Takže ešte raz, William Pirchala, vo Zvolene, jeho premiéra. Verím, že sa vám vystavené práce môžu páčiť.
pretože ako ho poznám, tak hovorím, robí ich s radosťou, chuťou, ale aj istou pokorou, pretože vie, čo to je, keď pretlak v podstate tela, ducha, duše v podstate volá a napriek tomu je to vždy vlastne intimná záležitosť toho človeka. Takže nech sa páči srdečné pozvanie a verím, že v našej spoločnosti aj tak, ako sme tu, sa vzájomne budeme cítiť. Dobre, ďakujem. Veľmi pekne ďakujem pani kurátorke za naozaj slova, čo som prezentoval. Ja by som poprosil autora, keby bol taký dobrý a povedal pár slov. Som rád, že som vo Zvolene, lebo vo Zvolene som ja začínal ešte takedy, keď sme chodili po Čumkách, tak sme chodili každý rok na priehradu a odvtedy som tu mal aj veľa známych a kamarátov, aj kamarátky. A to veľké Zvolenské námestie nám bolo útočiskom a na priehrade zase nocláhať. Odvtedy som v podstate vo Zvolene nemal nejaký taký profesionálny kontakt, ani nejaké také tie časté návštevy nejak sa neopakovali. Možno by som sa veľmi rád stretol s tými Zvolenčanmi, z ktorých som v tých rokoch poznal. Dúfam, že sa ohlasia možno počas výstavy, že im to meno niečo nehovorí. A som rád, že som vo Zvolene, že sa môžem predstaviť také maličkej komornej zostave. Teším sa, že ste prišli. Vítajte. Ďakujem vám.